Dobrý deň, olivovníky, počúvam vás. Zdravím, vedeli by ste mi priniesť nejaký olivovník, prosím vás? Dobre, tak si urobte objednávku cez e-shop. Pozriem akurát váš web a vidím, že tam máte viac ako 300 olivovníkov, hej? A dodanie máte do 3 pracovných dní, ale ja mám tak maximálne pol hodinu. Tak viete si pohnúť, prosím? Viete čo, no ale je 5 hodín. Času, peniaze, love, ženy, autá, Takže nech to tu príde max 30 minút, ja si zatiaľ dám pilatesovú rozcvičku. Dobre, tak ja to nejak s ním vybavím a dovezieme vám to. Dobre, majte sa, dopo. Majte sa, to vy. Oliver Oswald si objednal u nás olivovník a musíme mu ho doniesť hneď. Ale aký osrald? Ja neviem, kto to je vôbec. Je 25. Ja už končím, ak sa vysvičiť. No, poď ešte tento jeden a ideme domov. Koľko z týchto herci si myslia hneď chcú olivovník. Bratu, kľud, veď oni sú takí komfortní, ale on je dobrák, pohodiak, uvidíš. Ale čo ja po ňom, ja to je jedno. Dúfam, chlebičky pripravil nejaké. Zase si hladný, neboj sa, on určite niečo pripravil, neboj sa. Konečne. Kde je to detko ríšavé malé, čo hrá v nemocnici? Čo hrá v rúžovej záhrade? Chlapci, 2 hodiny na vás čakám, kde ste toľko? Nemáme čas, poďte si to už vyložiť. Chlapci, akože rád by som vám pomohol, ale mám túto vyklbenú platničku. Títo herci, furt im niečo je. Od Bekima si má požičať vozík. Dobre, zober vozík a ideme to vyložiť. Bratu, poď prosím ťa, nehraj sa na tom mobile. Ale jak sa mi tiež ako, že nič nerobí. Tak to nebudeš nikdy proste takto. Môže, daj sem, chytím to sám. No tak chyť to sám, no. A ja od 12 rokov mám plaču vyhodinu a musím to robiť. Pán Oswald, kam vám to zložíme? Povedzte už, lebo už nevládzem to držať v rukách. Tu to naháňa, čo? Položíme mu to Keď neviem Au, sakra, keď neviem vyprávať. To nie je úplne ono, asi inde. Podajme to troška sem, tu hádam je to mohol byť lepšie. No, dobre, díky. A predsa len asi by som to skúsil dať inde. Tak keď ste taký nerozhodný, skúste to taký. Nie, zober to, ukážem vám to. netrápte sa, pán Oswald, veď ja viem, že je chrbáti všetko. Chlapci, toto je fantázia. A vedeli by si mi to ešte aj zasadiť? A viete čo, pane, ale tak my aj dneska nemôžeme. Nie, ani čas už na to. Ďalší projekt, tak- Piatok, zober ten vozík krivý a ideme prejsť na to. Čo si myslíš, že budem sadiť? Bratu, poď naspäť, pán to potrebuje dnes nasadiť. A prečo ste to potrebovali tak súrne? No tak som sedel pri telke a mal som chuť na olivy. Ty buzko, podaj by si aj s tou kôskou zjedol tú olivu, ty. Posledný krát.